Dobre. A ja som sa ešte pred chvíľou pýtal na tie sny a ja som možno ešte trošku tak možno, že tak osobne, že keď chcete, že vy skúsite možno tak povedať, že o čom tak vy snívate. Že... Chcel by som hrať na tom štadióne, hej, alebo... To je úvodzovka ako im. Ale našim takým, poviem víziu, taký naši cieľ je do budúcnosti proste tak ako fungujú MPK, naša nie je aj vízia vlastne robiť po Slovensku pre väčšinu pre rómskych a aj širokú verejnosť vlastne také festivály pre rómske kapely, aby sa aj rómske kapely trošku vlastne zverejnili trošku, lebo sú rómske kapely, ktoré hrajú kresťanskú hudbu, ale nie sú tak proste zverejnení a chceme ich zverejniť, aby vlastne neupadali, ale aby rástli. Určite nám pomáha, že chodíme po tých festivaloch a vlastne rastieme, tak taká naša vízia je robiť viac festivalov, nie len jeden, čo máme, ale viac festivalov robiť v roku pre mladých. A veríme, že sa tým obráti veľa mladých ľudí. Ale tak osobne sa vlastne nachádzate v tomto celom, že vlastne v takomto hraní, organizácii festivalov, vlastne prinášanie radosti, či vlastne tak osobne v tom nachádzate, že či chcete v tom pokračovať? Ale možno, že si viete predstaviť, že... Hej, určite chceme v tom pokračovať a vždy sme takí vyťažení, že vždy niekde sme. A si myslím, že prináša to svoje ovocie vždy. To proste čo robíme a oplatí sa to vždy robiť. Aj keď nie je vždy možno zjavný ten výsledok, ale časom sa to vždy ukáže, to ovocie príde. Len treba vždy polievať a to samo vyrastie pomaličky. No daj. Máš krásnu ženu, deti, rodinu. Lepší nástroj. Dobré auto. Aj také. Ale taký osobný sen môj je proste nevysť z toho cykla. Proste v tých božích cestách. Aby som nevyšiel, ale aby som naozaj mohol raz a aby som mal v budúcnosti aj nejakú službu. Taký môj sen. Môžu povedať aj chlapci. No, asi za radom môžeme. Máš chlapci, že keď chcete. Môžete. Môj osobný sen. Máš. No čo ja viem. Takisto ako povedal Lukáš, že držať sa tých božích ciest, Božieho slova. No a naďalej sa zdokonaľuje v tom, čo robím, v tom, čo ma baví. No a ťahať to ďalej s kapelou, do nebeských výšin, dvíhať tú chválu, ktorú hráme, aby to bola chvála, ktorá sa Bohu páči. Nordy, áno. Nordy si kúpim, hej. Ja si kúpim. tak, no asi. A také normálne sny, ako má každý. Človek. Chalani? Ja viem. Môj taký sen? Takisto, neprestať s tým. Lebo ja som to vôbec nepoznal, také veci. Hral som v rómskej kapele, nie takej kapele. Nezažíval som takéto festivály a také veci. Mať svoje vlastné auto. Tak tiež, čo sa týka nástroja, tak také lepšie bicie k svetu. A tak mať vytrvalosť v tom, čo robím teraz, ako mám službu. Plánuješ to dom, kde sa ne? Ja teraz, no? Tak ako každý normálny chalan, ako má každý iný, čestný, mama ja, pravda, že... Čo? Nepočujem. Oženiť sa. To bude. Patrí k tomu. Ale mojím takým osobným snom som rozmýšľal, aj doma myslím si, že niekedy v budúcnosti o niekoľko rokov, mám takých 6 rokov, by som si chcel založiť svoju vlastnú kapelu. Ale to znamená, chlapci, že vás opúšťam. Svoju vlastnú kapelu by som si chcel založiť. V tejto Cipláno? Nie, ale... Každý má svoje sny. A či to je? S mojím osobným? Ženu už máš. Hej?
Tak asi, ja myslím, že pokračovať v tej hudbe a rozvíjať tú hudbu naďalej, ako rozvíjam teraz tých mladých chlapcov. Vedenie tých mladých kapiel a časom aj nahrávať, takým snom nahrávací štúdiu, nahrávať mladé kapely na mužské. A to je náš spoločný cieľ, mať vlastné štúdio nahrávacie. Sme zabudli. Všetkým kapelám odkazujeme, že príďte ku nám. Dajte nie. To bude. Ešte tak na záver. Vlastne no? Ja by som ešte chcel dať taký... Každý rok máme takú poradu na začiatku roku, že si dávame cieľ, ktorý chceme proste pracovať lebo máme víziu, to je niečo dlhodobé, ale cieľ, ako čo chceme urobiť v tomto roku a kapelu celkovo, aby to, čo my tým spôsobom, že vzniknú nové kapely. A na Festdrome sme mohli vidieť, že už tie kapely vznikli tento rok a niektorí proste sú to úžasné decka, 11 až do 13 rokov a hrajú a vystupovali na Festdrome a boli proste hviezdy pre mňa. Lukáš ich vedie a vyučuje, učí ich hrať. Ale proste to vidíme, že je dôležité mať každý rok cieľ, na čom chcem pracovať. A náš cieľ bol tento rok, aby to neostalo a tento cieľ chceme naďalej ho ťahať, aby to neostalo iba pri nás a o nás, ale aby to rastlo, to čo robíme my. A to ide teraz. Vidíme, že Pán nám tom žehná. Tak na záver už len, keď ste mali možno ty, Lukáš, ako líder skupiny, že som také krátke posolstvo povedal možno pre našich čitateľov na Hlasu, že také, že čo tak odkazuje, že vlastne môžete tak byť dôležité. Pozdravujem mamičku. Nie. Tak také posolstvo pre vás a pre tých, alebo uvidia toto video, tento rozhovor. Také čerstvé, čo ja prežívam, čo som aj počul od svojho kňaza, o tom vede, aby každý najprv túžil žiť v pravde, aby tú pravdu získal a aby naozaj sme nežili v klamstve, ale aby sme poznali tú Božiu pravdu o sebe, lebo pravda nás oslobodí a prináša nám lásku a všetko to ostatné. Cez pravdu sme boli vyslobodení a prajem všetkým tým, ktorí toto budú čítať alebo vidieť, aby túžili po pravde, po Kristovej pravde.